Čaute, moje meno je Škrupo a toto je príbeh našej cesty naprieč Severným Vietnamom. Písal sa apríl 2025, keď sme sa sem vrátili druhýkrát. Minulý rok nám tu januárové počasie ukázalo svoju drsnejšiu tvár a tak sme vedeli, že tejto krajine dlžíme ešte jeden pokus. Tentokrát sa k nám pridalo viacej kamarátov, dokonca aj môj brat. Rozhodli sme sa opustiť známe trasy a vyraziť tam, kde sa väčšina ľudí neodváži. Sever mimo hlavných ciest, iný typ dopravného prostriedku, skoro nulové plány, len mapa, intuícia a chuť objavovať. Čakalo nás množstvo momentov, ktoré si zaslúžia vlastný film. Smiech, ktorý sa ozýval medzi horami, pár situácií, keď nám zamrzol úsmev, niekoľko pádov, ktoré sme radšej rýchlo rozchodili a večeri, kde tieklo pivo a rýžové víno potokom. Prejedali sme sa fočkom, bumbonambom, stretávali ľudí, ktorí nám pripomenuli, prečo sa oplatí cestovať. Ale viete čo? Poďme si to porozprávať úplne od začiatku. To je môj brat Milan a sme na letisku Budapešti. Sandále zbalené. Sandále sú hlavné, čiže sme samozrejme všade boli za Čechov. Je 8. apríla a my letíme z Budapešti smer Hanoj. V rovnakom čase vyrážajú aj Denis a môj cestovateľský parťák Vix, ale oni letia z Viedne. Do Hanoja prilietame niečo pred obedom a stretávame sa s Denisom, ktorý sa do našej partie pridal až na poslednú chvíľu. Je to skúsený motorkár, čiže prehovárať sme ho moc nemuseli. Aha, 3 rovnaké tašky, výborne. Na jakú ľahkú. Dá sa si meniť nové koleso, lebo mi vibrovalo. Tak mi to chlapci hneď prehodili nové celé koleso. Super. Toto sú naše stroje. Honda XR 150. A toto je môj brat. Milan je 50-ročný architekt a ako by som to povedal, jednoducho je to začiatočník. Z mojich 3 motoriek, na ktorých sa viezol, padol na 2. A podľa mňa aj na tej tretej, len mi to zabudol povedať. Keď sme vychádzali z Hanoja, naša rýchlosť bola 30, neskôr 40 a nakoniec 50. Ako by som to povedal jeho vlastnými slovami, aký vek, taká rýchlosť. Máme za sebou 66 kilometrov. Jak sa cítite? Boli ma byť. Akurát ideme po strašne zlej ceste. Vix ide za nami, kúsok, asi 15 km je za nami, nás dobieha. Ešte máme pred sebou 52 km do úbytka, takže... Takto sa tu furt trúbi. A nedáva prednosť. Viktorko? Počkaj, vtečím motorku. Máš pivečko. Ne, hoď motorku na zem. Ne! Však daj to na stojan, čo robíš? Tak ešte len víš, že nejdem preč, ďakujem ti na zdravie. Ahoj! Čaute. Štvrtý člen posádky a zároveň môj hlavný cestovateľský parťák Vix konečne dorazil. V tomto zoskupení budeme tráviť prvých pár dní, kým sa k nám nepridajú ďalší 2 parťáci, Maťo a Lukáš. Nemohli ísť s nami hneď od začiatku, pretože mali veľa práce. Sme v meste Ninh Binh, ktoré sa nachádza 90 km južne od Hanoja. Zostávame tu 2 noci a máme v pláne pozrieť si pamiatky a národný park. Je 9 ráno, chlapci ešte spia a my s Vixom sme sa rozhodli, že si ideme spraviť úpravy na motorkách a ideme preskúmať okolie. A teraz je správny čas spomenúť niečo o našich motorkách a výbave. Zo Slovenska sme si samozrejme brali vlastné príľby, pretože vo Vietname ich takmer nikto nenosí. Ak nejakú príľbu zoženiete, stojí okolo 15 € a je to plastový výrobok bez certifikácie. Pre vašu bezpečnosť preto odporúčam priniesť si vždy vlastnú príľbu. Rovnako odporúčam vziať si so sebou celú motorkársku výstroj, pretože vo Vietname nezoženiete ani rukavice. Motorky sme si požičavali vybavené už zo Slovenska, aby sme sa vyhli situácii, že nebudú k dispozícii. Požičanie nás vyšlo približne na 13 € na deň a záloha za motorku bola 600 €. Ready? 11 a chalani konečne vstali. Ideme do národného parku Cuc Phuong, ktorý sa nachádza asi 45 km západne od Ninh Binh a po ceste stretávame mladých vojakov. Vo Vietname je bežné vidieť tínedžerov vo vojenských uniformách, pretože krajina má mládežnícke obranné programy.
Povinná vojenská služba začína od 18 rokov, ale mladí sa pripravujú už skôr v rámci tréningu, disciplíny a vlastníctva. Na granátometer. Pixu mal henten normálne. Granátometer. Toto treba, Danko, aj my chceme toto. Po krajine sa presúvame väčšinou cez Google Mapy alebo aplikáciu Mapicom pre prípad, že by sme sa náhodou ocitli offline. Trasu má na starosti náš vlastný GPS expert Vix, navigátor celej bandy. Po rokoch spoločných ciest sa ukázalo, že Vix vie vždy nájsť tú správnu cestu, aj keď občas ide podľa vlastného dobrodružného kompasu. Národný park bol založený v roku 1962 a je to najstarší národný park vo Vietname. Rozkladá sa na ploche vyše 200 km štvorcových. Staré stromy, čo pamätajú dynastie, visia nad úzkou cestou a z každej strany počuť vtáky, cikády a vzdialené výkriky gibonov. V srdci pralesa sú jaskyne, vodopády a záchranné centrum opíc, kde príroda ešte stále vyhráva nad človekom. Za vstupenku si zaplatíte približne 10 centov. V tejto oblasti sa nachádza aj najväčší chrámový komplex vo Vietname Bai Dinh. Má najvyššiu pagodu, štvrtú najvyššiu v celej Ázii a stovky sôch Budhu. Ale kvôli dažďu a padajúcej tme sme to tento rok bohužiaľ nestihli. Ráno sa zastavujeme po ceste na naše obľúbené Banh Mi. Je to bageta plnená rôznymi pochutinami. Všade urobia inú, podľa toho, čo predajca má. A bageta je to preto, lebo Vietnam bol kedysi francúzskou kolóniou. Cena za takúto bagetu je asi 60 centov. A k tomu samozrejme nemôže chýbať vietnamská káva. Je to filtrovaná káva s kondenzovaným mliekom. Možno sa pýtate, prečo máme všetci žlté tašky. Po minuloročných dažďoch a tohtoročnej predpovedi, ktorá sa našťastie nesplnila, bola voľba jasná. Sú vodotesné a boli za super cenu v Dekáči. V Bratislave sme zohnali iba 4 kusy, tak sme ich okamžite vykúpili. Našou ďalšou zastávkou je Ostrovka Dba. Ale keďže ideme kvôli Milanovi trošku pomalším tempom, rozdelili sme si túto cestu na 2 dní. Aspoň sa snažíme dostať k moru a nakoniec končíme v malej dedinke, ktorá sa volá Obec 12. Pán Vixo nám vybádal takéto krásne ubytovanie. Tak máme jednu izbičku. Vynáte číslo k tomu, že sú tu dve? Porožka, hajzlík. 2 izby, 2 kúpelky, 22 eur dokopy. 5 eur na hlavu. Takéto krásne izby. No čo viac chceš? Celkovo sme sa snažili udržať si cenu ubytka na hlavu niekde pri 6 eurách. Samozrejme, nie vždy sa nám to podarilo. V dedine v elektroobchode od týpka menom Viera, áno, dobre ste počuli Viera, kupujeme repráky na motorky, aby sme si cestu mohli spríjemniť hudbou. Evidentne sme mu padli do oka, lebo sa hneď k nám pridal na pivo. A samozrejme, celý čas nalieval on. Normálne, týpek. Chcel nám do kanistra, ale chceme dosačku pivo. A on to dal do krabice, ten sákel, šľahol to na váhu, teraz nám váži pivo čapované. Wow. A ideme. Tam na obytko, musím to nejako priurtňovať. No, tu je dobre. Že preto mám vietnamský tetrapak. Krabicové pivo. To teče. Ne. Čapuj. Čapujem. Ja nemám problém. Čapovať. Takže to nečapuje rovno do pohárov. Nevieš? Poďme si teraz povedať niečo k tomu nášmu pivečku. Takto mimo hlavného mesta kúpite čapované lokálne pivo Bia Hoi za 3000 až 7000 vietnamských dongov, čo je cca 10 až 25 centov za štvortecový pohár. Malé plechovkové Bia Saigon, naše najobľúbenejšie, kúpite od 40 do 60 centov. Z dediny Ksom 12 v provincii Tai Binh sa presúvame k pobrežiu Tokinského zálivu. Cesta vedie pomedzi rýžové polia a úzke polné uličky, kde cítiť voňu vidieka. Naschvál si plánujeme cestu tak,
aby sme využili čo najviac malých dedinských trajektov. Cena týchto trajektov sa nedá presne vypočítať, ale mám teóriu z minulého roka, a to takú, že cena sa odzrkadluje podľa vzdialenosti obchádzky po suši. Niekedy nás totižto iba prechod cez jednu rieku stál omnoho viac ako cez inú. Tieto maličké kompy nás ale v prepočte stáli niekde okolo 40 centov. Tak a máme tu za sebou prvý pád. Áno, typli ste si správne, bol to môj brat. Aj sa to rímuje. Poďte do cieťa. Čauko. Spolu s Milanom zabačalo auto, vytlačilo sem a narazil sem takto do tohto stupu. A to šťastie, lebo pokračoval ďalej. Tak skončí v riečke. Keby sme to a ešte tomu je to dosť, tam je nebezpečné, že rovno v tej trajektórii je ako betón. A týmto pozdravujeme Don Juana, ktorý si tu zavodol a ideme si vyťahnuť na nejakú elektroniku. Jozef Kubáni. Milan mal vlastne šťastie v nešťastí. Horšie však bolo, že padol na ľavú stranu a Radička mu priškripla palec tak nešťastne, že sa mu pre bolesť nohy a ohnutej páčke na motorke nedalo pokračovať. S ohnutou Radičkou som sa teda vydal hľadať servis a po pár kilometroch som narazil na skupinu svadobčanov, ktorí mi veľmi chceli pomôcť. Problém bol ale, že boli opití tak, že by nezvládli opraviť ani vlastný tieň. Nakoniec som to zvládol sám, s tým málo naradím, čo mi priniesli. Milan sa dal opatrne na motorku a s bolavou nohou a fotkou svojho aniela Don Juana sme vyrazili ďalej. Po niekoľkých hodinách jazdy sme dorazili do Haifongu, kde sme nastúpili na trajekt smerujúci na ostrov Cat-Ba, zelený raj plný útesov. Ostrov sme si vybrali preto, že leží hneď vedľa Halong Bay, čo je už dosť zrušné turistické miesto. Tento trajekt z Haifongu nám umožnil pohodlne sa sem dostať a zároveň sa dá priamo odviesť ďalším trajektom do Halong Bay, čo máme v pláne o 2 dní. Mesto Cat-Ba je malé prístavné mestečko na južnom okraji rovnomenného ostrova. Je to srdce celého súostrovia. Jeho dlhá promenáda je plná reštaurácií s čerstvými morskými plodmi, kaviarní s výhľadom na more a hotelov roztrúsených po kopcoch. Ráno sa tu ozývajú motory rybárskych člnov a večer zase podniky neonovými nápismi lákajú turistov. Myslím, že som práve prišiel do raja. Bôčikový raj. Jaj, konečne dočkal som sa. Takáto tomiemočka. To vyzerá brutálne. Ty čo si dal, hej? Šatele. Šatele, brutálne. Som si dal bôčik, samozrejme, čo by som si aj nedával. Takéto kotletky. A tu som ja doma. Ostričky. Mňam. Vixo, Nespokojný. čo povieš na toto? Mŕtve mesto. 0,54,
mŕtve mesto. Mesto oných tých duchov, ja. Hlavne, že nám to slobovali, že to je oné. Že tu bude samý hluk v noci. Odchádzam. Končím a chcem vrátiť peniaze. Nad mestom sa týčia zelené kopce, z ktorých vedú výhľady aj turistické trasy do Národného parku Kadbá. Je to ideálna kombinácia, trocha ruchu, ale stále dosť blízko divokej prírody, kam sa dá utiecť za pár minút jazdy. My ale máme trošku iný plán, a to návšteva nemocnice. Verdikt je jasný. Zlomená kostička na palci ľavej nohy. Milan sa rozhodol, že to nepôjde do sádry. Pri jazde by to bola patália a tak si vybavuje ortézu. Keďže už ďalej nemôže radiť rýchlosti nohou, voláme do Hanoja a nechávame si priviesť skúter s automatickou prevodovkou. Výmena sa ale uskutoční až na druhý deň ráno a tak máme čas na nové neplánované dobrodružstvo. 1, 2, 3, jump. Teraz skoček David Heiselhoff. Okay. Hello, Captain. Hey, hello, Captain. Hello, guys. See you tomorrow in the I start for you in Ebenezer. Okay. Thank you. See you. Perfect. Thank you very much. Loďou sa vydávame do zatoky Lanha, v ktorej sa nachádza viac ako 300 ostrovčekov vyrastajúcich priamo z tyrkysovej vody. Skrývajú sa tu malé piesočnaté pláže, rybárske dedinky plávajúce na vode a taktiež tiché lagúny, kde sa dostanete iba kajakom, prípadne malou loďkou. Noc strávime na farme, presnejšie na plávajúcej reštaurácii uprostred zátoky. Majitelia tu žijú priamo na vode, chovajú ryby a ústrice v sieťach pod domom a pripravujú z nich tie najčerstvejšie morské špeciality, aké si viete predstaviť. Je to jednoduché, pokojné a absolútne autentické miesto, kde deň končí so západom slnka. Práve sa nachádzame na plávajúcej reštaurácii spolu s 1, 2, 3, 4, 5, 6 pivami a majú tu čapované pivo, čo je pre nás Čechov, samozrejme. Najlepšie. A dolievame si to teplým Saigonom, aby sme ušetrili. Aby sme to mali čo najskúšie. A večer pašteka, hej? Lebo neviem, si to niečo. Ale teda neviem, že bolo to pivo. Prepáčte, českí bratři. Ale čo? Však sranda. Ináč, cena za ubytovanie a cestu bola 36 € na osobu. Normálne, že pozri ústricovú farmu. Tiež tu robia vlastné ústrice. Už je samozrejmosťou, že výborné sú. Kokos, brutálske. Kým sa Vix naplno venuje svojim milovaným ústriciam, my s Denisom dostávame ponuku na nočný kajakový výlet spojený so sledovaním svietiaceho planktonu. Za 4 Ečka sa bez rozmyslu vrháme do tmavého dobrodružstva. A teraz si vychutnajte tieto krásne a jedinečné zábery. Wow. Dobré ráno, Viktorko. Ako si sa vyspal? Vysral si vyslal? Mal som stráž tú kakozu, je mi dávno, mám asi otravu z ústric, ale superské.
Ale boli dobré, že? Ústrice boli dobré. Ale Kakoze nie. cítim sa fakt zle. Ale aspoň si schudol. Aha. Otrava z ústric a morských príšer je tu bežná. Lieky ale zoženiete v každej lekárni. A tak už máme Lazárikov dvoch. Hlavne, že Dende si to užíva. Viktor, kam sa tak ponáhľaš? Na auto, Škrupo, na auto. Prečo? Lebo sa chce prezliť. Lebo som spotený. Sezriť. Galopy. Takže vymenili sme Hondičku jednu za Yamahu NVX 155, aby to bolo trošku pohodlnejšie pre nášho Lazárika, že jeho bratu. Ale dáš to! No, nebolo moc presvedčivé. A sme na trajekte a ideme priamo do Halongu, kde vlastne sa stretávame s chalanmi, s Lukášom a s Maťom a prenajmeme si nejaké pekné ubytko a dáme si večer privítacie pívečko. Tešíme sa veľmi. V Halongu sme si trošku vyhodili z kopítka a tak sme si zohnali krásnu veľkú vilu za 8 € na osobu. Vítajte v našej vile. Spravím vám rýchlu túr. Tuto vojdete cez garážové dvere rovno teda do priestoru parkovania a takejto kuchyňo obývačky. Vzadu ešte vecko. Tuto je jedna izba. Jedna spálňa, vzadu je práčka, čiže ideme prať, to je jasné. Druhá spálňa Dáme. s vaničkou, s veckom, Balkón, ešte si zabudol Bibliu. s Viktorkom. Tretia spálňa, asi obdobná ako tá naša. Či koľkatá, ja už ani neviem počítať. To je 5. spálňa toto, že? Hej. No a tu sa nachádza grill. Tak, a posádka je konečne kompletná. Ako prvý parkuje Maťo, známy slovenský spevák, teda známy až po mne, a druhý parkuje Lukáš, známy slovenský režisér a hlavne basgitarista v našej spoločnej kapele, ktorú máme s Milanom, Trolley Boys. Chlapci sú tu. Konečne. Vieš, aký je rusofilský najobľúbenejší podnik? Putin. Chalani prileteli na obed do Hanoja, vyzdvihli motorky a trielili za nami 180 km. Tešili sa samozrejme na pivo a dobrú večeru. Lukáš bol ale z cesty tak dolámaný, že si odbehol na masáž. Cena masáží sa tu pohybuje od 7 €. Viktorkovi som pripravil darček na cestu. Halong Bay je ikonická oblasť v severnom Vietname, zapísaná na zozname UNESCO. Je známa krásnymi jaskyňami, lagúnami a tradičnými rybárskymi dedinkami. Pre turistov ponúka aj lanovku s úchvatnými výhľadmi a nielen to. Obrovské ruské koleso pri pobreží vám umožní vidieť Halong Bay z výšky a zažiť panorámu z celkom novej perspektívy. A toto je ten čas, kedy sa zo strednej triedy stávajú milionári. To som celý život čakal. Milióny vo Tvoj prvý milión. Dokázal som to, mami! Dokázal som to! Po roku v Halongu sme sa vrátili na jedno miesto, kde sme chodili ráňajkovať pár dní po sebe, takéže obľúbené bánmi. What's your name? Victor. No a normálne som to našiel. Na to, že mám také ťažké víkendy, tak si docela ešte pamätám a došiel som a týpek, že DJ! Zlatý. Ideme papkať, takže bagetka, banmičko.
Vo Vietname je úplne bežné vidieť staršie ženy, ako tancujú na uliciach či v parkoch. Nie je to vystúpenie, ale každodenný rituál, forma cvičenia, spoločenského stretnutia a spôsob, ako si udržať zdravie. Dnešná cesta sa rovnako ako každý deň začína na pumpe. Nevieme, kedy bude ďalšia, takže radšej doplňame palivo. Cena benzínu sa tu pohybuje okolo 70 centov za liter. Kvôli nečakanému zraneniu a rozdielnym motorkárskym skills sa dočasne delíme na dve skupiny. Milan s Lukášom volia kratšiu, približne 170 km a menej náročnú trasu a pomaly sa po hlavných cestách presúvajú do nášho spoločného cieľa, mesta Lang Son. Ja, Vix, Dendo a Martin sme si vybrali náročnejšiu, asi 280 km trasu, ktorá vedie tesne popri prísne stráženej hranici Vietnamu s Čínou. Sen každého motorkára. Úplne prázdne cesty, kvalitný betónový povrch a dýchberúce výhľady. Až teraz začína to práve motorkárske dobrodružstvo. To, kvôli čomu sme sem prišli. Tak aj pôjdeme. Dobre, ne, tak dedinky. Ideme ďalej zraziť túto sliepu či kohúta. Sú aj pipinky malé, he? Ty dobrá pípinka mala. Ty si pipinka. Priznajte sa, kto ste vyhodili cígu? Pardon. No, aj to. Majstrovstvá Bolčiku pokračujú. Samozrejme s kimči. Bolčikový festival. Jeden nádherný, dlhý, 2,5 týždňový. Komerčná krčma. To vedia všetci.
Locha je. Tak moje oči dobre vidia. Dnes čaká hranica prekonania 1000 kilometrov. Zatiaľ motorečky idú dobre. Denis mal nejaké defekty, ale dúfam, že už všetko pôjde v poriadku. Áno, včerajší deň nedopadol pre Denisa moc dobre. V kopcoch mu odišla predná brzda, na rýchlostnej ceste dostal defekt, s ktorým išiel až do cieľa, kde bol poriadne vyklepaný. Defekt sa nám nepodarilo opraviť, tak sme išli na pivo klasika. Dnešný deň sa začal rozdelením do 3 skupín, keďže sme museli riešiť defekt a Maťo s Vixom išli popredu. Ja s Denisom sme sa po oprave vydali po ich stopách, zatiaľ čo Milan s Lukášom zvolili rýchlejšie cesty. Pri offroadových úsekoch, ktorými sme prechádzali my, sa ich voľba ukázala ako lepšie rozhodnutie. So skútrom by to bolo len zbytočné trápenie. Chcel by si takýto výhľad z obývačky? To hej. To áno. A to ticho hlavne. Naším dnešným cieľom je Doi Kočaj Vinh Quy v severnom Vietname. Okolo nás sú zelené kopce, pár horských dedín a úplný pokoj bez turistov. Toto je Lao Cai. Čistá príroda, ticho a super výhľady. Neskôr v malej dedinke doháňame Vixa a Maťa a ideme spolu na ubytko. Viktor dneska bukol superské ubytko. Takže panoráma view. My sa sme, že sa tam bude dostať dať motorkami, ale my si to musíme odšlapať. Už tam budeme? Dobre. Prvý, čo povedal. Počkaj, vidíš svetlo! Vymakané ubytko. Denis, neviem, čo to znamená, ale ideme sa ubytovať do lesa a ten les horí. Zvládli sme to. Akože keby nám niekto povedal, že je to tak ďaleko, určite si nebereme tieto zbytočnosti, z ktorých si chcem vyťahnuť čisté trhy. Pohode? Máš pripravené pivo, pozri. Čo máme za odmenu? Nejaký kukuričný alkohol, má to 23%, fľaška má objem pol litra a stojí to približne 3 eurka. Ja si myslím. Už máme prvú 1000 za sebou podľa mojho tachometra. Keď prehrám, dám sa oholiť. Ako? Ako mi povedz? To uvidíte. A však Marcin číslo 2 a Viktor bude
Adolfi. Alfí. Či Adolfi. Počkaj, spíte, chlapci? Mám takú otázku, kto spí v tom stane? My spíme v tom stane, ale vy spíte tu hore. To je iba tajto. Iba uteká z vrchu, uteká k stanom. Nie. On uteká hore. Počkaj, ide si. Pozri, ide hore. Ku poldeci, hej? Pozri, ide hore. Hore choď. Zatiaľ, čo my čakáme na jedlo, druhá posádka skončila v meste Baolak, kde zažila trošku väčší gastronomický šok. Toto za nami je chatka, kde je Viktor a Matej ubytovaní. My sme ubytovaní, boli v takomto stane a teraz vám ukážem náš raňajší výhľad. Po osvežujúcej ranej turistike sa presúvame k nášmu prvému cieľu dnešnej jazdy – Ban Jok, najväčšie vodopády vo Vietname. Minulý rok sme tu chceli dronovať, no keďže sme na hranici, naskakali na nás vojaci. A tento rok sme na to ani nemali dôvod. Kokos, krásne sú tie vodopady, že? Ale... trošku vyschli, málo vody. Podľa mňa majú fight Čína s Vietnamom a normálne, že si vypínajú na svoj kohútiky. Vidíš, že toto je že vietnamská strana, to vyplí Číňania a toto vyplí Vietnamci Číňanom. Čo? Takto. Aj tak. Si bol na polícii už, že? Keď ťa fotili. Có ban thì cứ lo nước, tím cần tẹp rất cướp Nhật tan nào độc lập tự do ở nước cầm mà tuyên ngôn bác tối rõ ràng. Về Việt Nam ngang hàng thế giới độc lập bầu đây chỉ là hài ân. Còn thân theo câu mà tranh chấp, phương Bắc Mỹ lái rất lão luôn nhằng phương Nam bên dồn bên com cơn vạn bên truy quét bắt thú. Rồi đang thử bên thính cha bé thay theo chúng thử hỏi đây chuyện cân bác hô hào toàn dân đoàn kết mọi gần bầu phân biết đã nhìn dài. Zostava je opäť kompletná a my smerujeme ďalej na západ. Žiadni turisti, iba nádherná príroda, kopce
serpentíny, výhľady a závratná rýchlosť 50 km za hodinu. Také to bolo uvidko na dnešnú noc. A my dneska ideme 200 km na najsevernejší bod Vietnamu. Počko, ako vidíte, není moc priaznivé. Musíme stúpať, trošku pofukuje. Uvidíme, čo to spraví, lebo dneska ideme na ceste najvyššie prechody. Ako v Thajsku, aj tu platí. Kde sú malé plastové stoličky, tam sa dobre varí. A tak aj bolo. Toto výborné rané fočko nás vyšlo asi 40 centov. Vývariček, fočko je hotovo. A už len podľa toho, kto má chuť, si treba pridať chili. Juhu! Come on. Halo, pane Škrupo. Ano? Jak se vám zatím líbí dnešní jízda? Jo, je to hodně dobrý. Ale mám jeden jo? problém. Mám rozdrbkané ložisko na zadnom kolese. Strašne mi to tam chraščí a puká. Dúfam, že to nebude väčší problém, než som si myslel. A dojdeme dneska do mesta a asi nepojem na severný bod, ale dám si opraviť motorku. Ale ty to zvládneš, Škrupo. Čak, ja sa, že to zvládnem. Musíme to dať. Už mi to tam chraščí 4. deň, takže musí to zvládnuť. Jedine, že by to nezvládla. Nechajme sa prekvapiť. No, však úplná pohodička, ani to moc nebucha.
tak idem po Vietname a čo tu nevidím nejakého bastardíka. Ty vole. Ja odpadnem. Je okolo obeda a teplota sa vyšplhala na svoje maximum. Na mape ťuknem punktík, ktorý je najbližšie k vode a ideme sa schladiť. Myslím, že to asi nebude moc ľahké. Chlapci. Dobrý nápad, chalani? Hej. A vieš, koho to bol nápad, že? Tady to ísť. Koho? Počkaj, ja sa musím vydýchať. Ja neviem, či vyvracať alebo vydýchať, neviem si vybrať. Môžeš sa vygrcať, jak Denis. Keby sme to náhodou nevedeli výjsť, tak tu mali takýto vyťahováčik. Šťastní ľudia, čo ti poviem? Nemá každý také šťastie ako my. Že môže ísť do takéto nádhernej krajiny. Máme šťastie, že existuje takáto nádherná krajina. A keď aj vy ste šťastní, tak dajte na toto video samozrejme lajčiť. Bohom obdarená krajina. Pravda. Pravda. Na 10. deň prichádzame do našeho pomyselného cieľa celej cesty, priesmyku mapy Leng, ktorý patrí medzi najikonickejšie miesta vo Vietname. Zároveň je to aj jeden z najturistickejších úsekov celého Ha Giangu, teda provincie, v ktorej sa nachádzame. Tak, dostal som sa až do servisu. Uvidíme, čo to bude v tom zadnom kolese. Jaký problém. V servise zistili jednu veľmi nepeknú vec. A to takú, že nevedia, čo s tým. Dvakrát zhodili koleso a nenašli žiadnu chybu. Našťastie, vyššou hlasitosťou reproduktora sa dá tento problém odstrániť.
Ideme sa ubytovať a vyrážame na trhovisko, kde sme sa minulý rok perfektne najedli a majú tu super podpultovú pálenku. Týpek, ktorý tam robí, nás hneď spoznal a tak sme mali naštartované na krásny večer. Cena takéhoto špízu sa pohybuje okolo 20 centov a zabudli sme vám spomenúť ešte jednu zaujímavosť. Vo Vietname je bežné, že akýkoľvek zvyšok jedla sa hádže pod stôl. Pre niekoho to môže byť šok, keď si 10-členná skupina objedná napríklad pečené kuracie krídla. A teraz prichádza na rad rozlúsknutie našej stávky. Vix totiž to priznal, že v deň našej nechcenej túry sme mali za sebou už 1000 kilometrov, takže stávku prehráva a je na čase, aby svoje slovo dodržal. Ja sa najviac teším, keď dojdem do tej vietnamskej kuchyne v Šamorine s tou vietnamskou prilbou, s vietnamským tričkom, s vietnamským náramkom A s vietnamským prízvukom, ne? Xin čau. A no, keď mi dajú jedlo. A jak to je všetko pod stôl. To som najviac teším. Veru, rádi som ti len bačatí na miesto šinci, tam náhľadca, kokosového, kokosového orecha. Trochu servátky. Whisky, cola i ratia, lasciave si cade amare, haide che diventare now, a me santa e le barbare, haide che diventare now. Tohle není motorka, to je čopra. Vietnamský čopra. Pokrčení sa budíme do ďalšieho rána. Ako ste si mohli všimnúť, sme kolegiálni a nenehali sme v tom Vixa samého. Vraciame sa cez Mapilang do dediny Talang, odkiaľ tia miestni za približne 6 eur zoberú na plavbu loďou po rieke Ňokve. Z tohto, keď si nám čo dá na tú včerajšiu chlastačku, tak no úplne bude zlé, budem napínať, doblvávať sa a ešte budem pri tom vyzerať tak, to vyzerám. No. To je úplne, že balík hovado. Veľmi príjemné. Plavba po rieke v jednom z najhlbších kaňonov juhovýchodnej Ázie je úžasným zážitkom a my sme boli vyčilovaní presne tak, ako náš kapitán. Tell me how to make it right, 'cause I'm blue just like the sky. Yes, I'm lost, will you shine tonight? I know that I need her. Can you change her heart? Can you change her mind? Can you move for me like you move the tide? Škrupo, čo sa ti zastalo? Nie nič, ale Viktorkovi sa urvalo spojkové lánko. Je vlastne mne, hej? Aha, no tak som na tom neuvažoval, ale... Takže týpek nám dal ale spojičovník náhradné, tak ho teraz musíme primontovať a ideme ďalej. Black sky, I wait for you to rise. Red moon and a falling star. Can you show me how? Show me how to touch my heart.
mind? Can you move a dream like you move the tide? Can you move for me like you move the tide? I know that I need her. Ty si videl, jak išla, ne? Kráva sprostá. Káva ti pekne do protismeru. Kokos. Ale že si stihol zaflekovať, ty vole. Ja som predoflekoval. Ja viem. Lebo... No nič, no. Dobre, máš to. Jej, teším sa veľmi. Tak, a vrchol našej cesty je za nami. A my mierime do najväčšieho mesta tejto provincie, Hazang. Máme pred sebou 180 km cez nádherné horské priesmyky, kde sa striedajú výhľady na zvláštne sedimentárne horniny a kaskadovité rýžové polia. Skoro každú chvíľu zastavujeme a nevieme sa nabažiť týchto nekonečných výhľadov. Človek si myslel, že už videl všetko a doslovne o 100 metrov vám to znova vyrazí dých. Za mňa bol tento úsek cesty asi najkrajší. Toto není motorka, to je čo problém? V Hazangu nás čakajú Milan a Lukáš, ktorí pre veľkú vzdialenosť nevideli mapy Lenk, ale našťastie si to vynahradili týmto krásnym úsekom. Neskoro večer prichádzame do hotela a vyrážame do ulic. V meste bol o polnoci otvorený iba jeden stánok s jedlom a pri ňom bol veľký reprák, ktorý bol nasmerovaný na krásny nový 5-hviezdičkový hotel a opití Vietnamci do ňoho bliakali až do 2. v noci. Ešte, že nenavštevujeme takéto drahé hotely. Neviem, čo sme si dodali. Závitky, ktoré si môžeš sám urolovať. Takzvané rolády. Minulý rok v okolí Hazangu dostal Vix pokutu a skoro ho zavreli na týždeň do basy. Vo Vietname totižto aj na skúter musíte mať vodičák na veľkú motorku, taktiež medzinárodný vodičák a samozrejme je tu nulová tolerancia alkoholu. Ani jednu z týchto podmienok Vix ale nesplnil. Takže táto sranda ho stála asi 180 €. Tento rok sme vedeli, že niekde na nás budú číhať a tak sa aj stalo. Pokusná skupinka Maťo s Vixom išli ako prví a policajti ich samozrejme zastavili. Ako inak, Vix dostal pokutu. Keďže sme vedeli, kde ich chytili, my druhá skupinka, ja, Denis, Lukáš a Milan, sme inkriminované miesto obišli. Náš deň ale tak zaujímavý nebol, pretože sme išli asi 170 km po hlavných ťahoch k jazeru Ho Thi Dien Thach Ba. Vix a Maťo išli viac offroad a predĺžili si túto trasu asi o 40 km. Tieto zábery sú pohľadom do ich dňa. No čo? Jak to vyzerá? Niečo tu leží. Umelé jazero s krkolomným názvom Ho Thi Dien Thach Ba má viac ako 1300 malých ostrovov a výbežkov a prezývajú aj Halong Bay na suši. Je jedným z najväčších jazier vo Vietname, slúži na výrobu elektrickej energie a domáci ho taktiež využívajú na rybolov. Popri jeho brehoch nájdete množstvo homestay ubytovaní, ktoré sú obľúbeným útočiskom turistov.
Oblasť Dien Bien, obkolesujúca časť jazera, je jedným z hlavných centier drevárskeho priemyslu. Nájdete tu stovky malých pílní a dielní, preto tam uvidíte veľa kmeňov rovno popri ceste, dosky opreté o múry, kusy preglejky len tak voľne pohodené a piliny priamo na ulici. Je to úplne bežná súčasť miestneho života. Hlavne v provinciách, kde zarobia na dreve viac ako na turizme. Denis. Možno aj pitol piva. Nehovorím, čo mám robiť, dobré? Ráno sa budíme do mrchavého dňa. A ešte je to aj posledný Vixov deň. V noci totiž to odlieta. A je to tu rozlúčka s chlapcami. Viktor, budeš chýbať. Ahoj. Maťo s Viktorom majú v pláne ísť pozrieť Tam Dao. Je to malé horské mestečko vzdialené asi 75 km od Hanoja, obľúbené hlavne medzi domácimi turistami. Leží vo výške okolo 900 až 1000 metrov nad morom. Je tam chladnejšie a často hmla. Preto ho volajú aj mesto v oblakoch. Nájdete tu veľa kaviarní, hotelov a výhľadových miest. Viktor si tu vyhadzuje z kopítka a ochutnáva dikobraza. My druhá skupinka sme plánovali ísť do prírodnej rezervácie Pulong a zostať tam jednu noc, no počasie sa tak náhle zmenilo, že sme to v polovici trasy stočili smerom Hanoj. Celú cestu pršalo a my sme odratávali kilometre a modlili sa, aby sme prišli celí. S Milanovou rýchlosťou 50 km za hodinu nám mizne v spätnom zrkadle a my sa snažíme prebojovať do cieľa. V Hanoji totižto premávka viac a viac husne a vy idete v jednom húfe s tisíckami skútrov a motoriek, ktoré jednou rýchlosťou plynule prechádzajú mestom. Ísť rýchlejšie alebo pomalšie sa neodporúča. Musíte splynúť s davom, čo sa Milanovi moc nedarí a tak dvakrát padá a pochráme si rebra. Jeho celkový počet pádov sa zastavil na čísle 4. Celý čas nám pršalo po ceste. Nevidel som chaotickejšie miesto. Kompletne som... Jo, ja taky tak. To musíš byť fakt najdrzejší, aby si sa dostal. No. Tak to vyzerajú naše bágle a celé motorky a všetko. Prílba, všetko kompletne. Ty kakas. Akurát došiel Lukáš. A my si dať takúto vajíčkovú kávu. Ning Café. Najstaršia kaviareň v Hanoji.
Keďže sme nečakane prepadli Maťa a Vixa, ktorí sa s nami už rozlúčili, mali sme ešte čas na spoločnú večeru, pivko a nočné nákupy. Nemohli sme ísť ale ďaleko od hotela, pretože Milan bol celý ubolený. Nakoniec si išiel radšej láhnuť a nás okamžite vcúclo mesto. Staré centrum je plné obchodov, šmelinárov a reštaurácií. Vix si užil svoje posledné ústrice a išiel rovno do MOU. Pozri na to, tam sa dejú komunistické veci. Tu sa bol určite Fico pozrieť predtým, než išiel do tej zlatej vaje. Oh, yeah. Na druhý deň, tí, čo sme ostali, sa ideme ešte trošku pomockať po meste, nakúpiť nejaké suveníry, vrátiť motorky a hajde domu. km a ja ťa opúšťam. Bolo to super. Bez jedného problémiku. No na to púkanie v kolese, ale to ti prepáčim. Tak čau. No chlapci, toto tu prísny. Prísna rozlúčka s Vietnamom. Bo plocha je. Samozrejme, že meškal nám let 2 hodiny. Čo my spravíme? Opijeme sa ich blázni a skoro sme nestihli lietadlo. A tu sa končí naša vietnamská jazda. Od tichých rýžových polí, cez zelené kopce Lao Cai, až po strmé hrebene Hažangu. Popri tom sme stihli aj ostrov Cat Ba, jeho skaly vyrastajúce priamo z mora a tichú zátoku Lan Ha, kde čas plynie úplne inak. Prešli sme trhy, kaňony, vodopády, aj priesmyky, stretli stovky úsmevov a zjedli veci, ktoré radšej ani nebudeme menovať. Vietnam nám ukázal všetko. Chaos miest, pokoj hôr, aj úprimnosť ľudí, ktorí nežijú pre fotky, ale pre bežný deň. Ďakujeme za túto cestu. A ak sa sem raz vrátime, tak len preto, že niektoré miesta si zaslúžia vidieť viackrát.